Takže Al Gore, viceprezident Billa Clintona, významný ekologický mysliteľ, laureát Nobelovej ceny za politiku, za mier, teda práve za svoje ekologické myslenie, autor filmu a knihy Nepríjemná pravda. Práve z tých, ktorí získalo 350 000 hlasov viacej ako George Bush, ale kvôli počtu elektorov to nedal. A práve on je tá obeť toho známeho sčítavania hlasov na Floride, kde najvyšší súd povedal, že teda sa nebudú zrátavať a tým teda... Boh vie, kde by bol dneska svet, keby Al Gore sa stal prezidentom. Bol to vizionár. Veľmi zaujímavá kniha a určite teda vidíte, že mám aj ten ekologický rozmer myslenia veľmi prítomný. Zhodou okolností vyšla na recyklovanom papieri, takže aj takto sa to prejavilo. No potom, kto vládne svetu od Františka Dvořáka, máme ešte šanci. To je z Ego konzultu. Je to taká kniha, no, prehľadovka. Sú tam nejaké citáty. Treba aj toto pozrieť, ale nehovorím, že to je nejaká kniha prvej kategórie, čo sa týka nejakej vážnosti. Amos Oz, Mier, láska a kompromis, výbor eseja publicistiky, už tuším nebohý izraelský autor, ktorý písal o izraelsko-palestinských vzťahoch. Veľmi dobre napísané, je to aj autor beletrie, esejista, takisto verejný intelektuál ako v Čechách, bielohradský Keller, vo svete Žižek a Čomsky, tak vyzrali Amos Oz jednoznačne. Popri mnohých iných, ale on aj dobre sa to číta, aj teda to má svoje. Robert Kagan, Labyrint sily a slabosť, raj slabosti, Amerika, Európa a nový svetový řád, nový řád sveta, ultra konzervatívny pravicový mysliteľ. Takisto takmer nič som sa na ňom nezhodol, ale je dobre poznať argumenty druhej strany, takže toto je celkom... Sice som to akože nemusel, ale treba si aj toto prečítať. Človek, ktorý je hodnotovo jasne ukotvený, tak toto nemôže na neho nejakým spôsobom mať negatívny dopad. Utopistika, historické rozhodovanie v 21. století, Immanuel Wallerstein. Už sme spomínali tohto autora, nedávno zosnulého, ktorý sa zaoberal transformáciou Európy, o úpadku Ameriky písal. Tiež jeden z najvýznamnejších mysliteľov. Utopistika je veľmi zaujímavá záležitosť. V podstate hovorí o tých alternatívach, kde sa môže svet uberať. No a potom ešte to má takú edíciu. V Marenčinovi niekedy vyšlo. Tak pre mňa je viacero zaujímavých mysliteľov. A toto je akože samozrejme Chomsky. Ako taká krátky 100-stranový prehľad o živote diele. Svedomie Ameriky, intelektuál par excellence, skutočne stojí to za veľa. Si teda poznať tohto autora, my sami sme, ako som spomínal, vydali 3 knihy od neho. Michel Foucault, jeden z najvýznamnejších francúzskych filozofov, dejiny šialenstva, slová a veci, umenie trestať a tak ďalej, dozerať a trestať, vyšli aj u nás. Ale toto už nie je až tak pre spoločenských, ale fakt pre filozofov. Umberto Eco, spisovateľ Menorúža, teraz vyjde práve seriál, tuším. Ale aj Foucaultovo kývadlo, veľmi diskurzívny, zaujímavý autor. Samozrejme nie pre masy, aj keď Menorúža, myslím si, že si čítali aj bežní ľudia. Takže a Dennett, ďalší filozof. Takže z tohto by som vyložené na Chomského a Umberta Eca, stojí to za to. Dobre priatelia, toľko teda ďalšie pokračovanie prechádzky mojou knižnicou. Bolo toho strašne veľa. Výhoda na tom je, že si to môžete zastaviť, keď vás niečo zaujalo. Bohužiaľ, tejto knihy som strádal vlastne od raných 90. rokov. Niektoré sú ešte z antikvariátov staršie. Takže nie veľa z nich sa dá bežne ešte dostať. Ale možno vás niektoré zaujali a čo je najpodstatnejšie, toto sú knihy, ktoré nejakým spôsobom formovali moje znalosti. Ja nie som ten, ktorý si myslí, že na všetko prišiel sám. Ak mám nejaké pohľady na smerovanie spoločnosti, sú ovplyvnené práve týmito autormi, tým obcovaním s ich myšlienkami, komunikáciou, rozmýšľaním nad tým, robením si poznámok, takže... Toto sú veci, ktoré formujú môj svetonázor, môj názor na svet, moje znalosti. Takže toto je prvá časť takých tých, nazvime to,
spoločensko-vedných vecí. Ako ste videli, nevyhýbam sa ani iným názorovým myšlienkovým prúdom, než sú mne hodnotovo blízke, aby som poznal myslenie druhej strany. Ale keďže som hodnotovo jasne ukotvený, tak nejak to na mňa nemá vplyv. Takže zatiaľ dovidenia, do počutia. Teším sa pri ďalšom pokračovaní špeciálu knižnej inšpirácie.